Ďakujem. Nemáš zač. A drž sa. Ja sa nemením s tebou, už si zdrhla. Za 15 minút ide ďalšia. Za 15 minút. A chvíľku ešte zostanem teda. Len buďme tu bližšie. Nie, ja sa fakt nenevám. Ja nemám problém. Ja nepotrebujem robiť nikomu problémy. Ja viem, čo to je. Ja som bol... videá, preto ja som dával, lebo ja viem, aká je Maja. A ona, kebyže nemám dôkaz tie videá, tak už dávno by som asi sedel. Lebo ona, čo tvrdí ona a pravda je niekde inde. No práve to, že to by malo byť. Ináč, kebyže ja ešte stále môžem na ňu podať trestné oznámenie za krivé obvinenie, za to môže sedieť ísť. Čo som bol vtedy ja v CPZ-ke. No a teraz myslíš, že je veľká pani, lebo robí SBS. Môže. To ona si všade myslí, že ide robila. Aj z tej pumpy ju vyhodili, ne? Pretože ukázala peniaze, ne? Pretože ja som tam bol. Ja neviem. Vtedy som si zabudol kúpiť cigarety, tak nejdem sa vrácať sem na pumpu na bicykli, tak som nastavil tam na pumpe a ona tam robila, no. Tak už bolo. Na tejto? Ne, tu je Slovenska. Ja chodím na túto a vtedy robila na tej OMV-ke. Keď na mňa dala to trestné oznámenie. Vymyslené. Že som sa jej vyhrážal, že ju zlikviduje, že zabijem teba. Nemám, nefajčím už rok a pol. Že, no ne. Kurva, ja paky zbierať, naozaj. Dal by som ti, ale ja už rok a pol nefajčím. Teraz doľažu zbierať. Ja proti tebe nič nemám, takže... Ani ja proti tebe len... To všetko robila Maja. No ale na čo to robí, ale potom, kurva? Lebo som sa nezlakol, jediný asi čo som sa nebál, že ma nezastrašila a povedal som o nej pravdu. Ona nevie, jak sa mi priznala, že aj do ústavu ju dvakrát dala zavrieť mamka. To nebola mamka. Mamka nemala na výber, keďže učiteľky ju videli, jak sa fláka po meste v noci s feťákmi a takými. Takže ju museli dať, dvakrát bola v ústave. Tak toto neviem. Dvakrát bola v ústave. To viem, že bola. Raz ešte aj zdrhla odtiaľ. Ja viem, že bola, ale toto neviem. A ne, že mamka sa jej chcela zbaviť. Mamka nemala inú možnosť, lebo ona mamku neposlúchala. Ona aj mamke, že vraj priebala takú, že cez sklené dvere sa rozjebala. Toto neviem. Viem, že bola v ústave. No. Ale toto neviem. Lebo sa flákala. Takisto ani nevie, jak sa mi priznala, že ešte nemala ani 15 a už trčkávala s týmito partiami a takto. A na mňa chcela hodiť, že som ju sexuálne zneužil pod vplyvom alkoholu, čo dala. A že som sa aj nebezpečne vyhrážal, že ju zabijem aj teba a jak to bolo v tej výpovedi, no ne, že dobijem tú šmatlavú piču, to myslela mamku a šmatlava ani ja nepoužívam výraz. To ona používa taký výraz, vieš. A že mám zbrane doma a takéto, vieš. Radšej už takéto mňa nehovor. No, ale ti hovorím. Nehovor mi to, lebo ja vieš, aký som. Dneska spať nebudem. Ja som veľmi taký. A nebyť týchto videí, čo som dal na net, tak hovorím, dávno sedím, lebo ona je veľmi presvedčená byť, vieš. Ale ja nie som peťák, ja nie som peťák. Ja zavúlim si tú trávu, ktorú predávajú legálne v obchode. Ja nechcem od nejakého lídera alebo nejakého... Ale pôsobil si, keď aj poznám dosť veľa feťákov, že Pentagon je hneď kúsok odo mňa. Takže tebe, keď som sa pozrel do očí, aj prvýkrát som videl, to je oči, jak feťák si mal, vyslovene. Možno preto som ti nezaškatulkoval. Ja som to robil vlastne. Ja to priznám, ja som to vlastne robil. Lebo oči povedia veľa. Ale ja som to vlastne robil. No.
Ale to som mal ešte, ja neviem, 20 rokov. Ja som napríklad roky nebal jedinú skúsenosť, čo ma tak strávol, ale ani to nemusím. Voní mi to, ale nemusím to. Ja som to robil, ja som petoval, áno, petoval. Ja si to priznám, ja neklamem. Nebudem klamať, čo by som mal klamať. Ja som petoval. No ja ne. Takže ja strašne zbožňujem, keď mi niekto mňa nazve feťakom, čo one. Keď ma po názve alkoholikom budíš, vypiť si vypijem. Ja si tiež radšej vypijem, áno, a som alkoholik. Feťak už nie som, lebo prestal som pekný, lebo som zistil, že z toho som jedna vec je oveľa tenší, málo síl mám. No mne by to prospelo. Na to moje bandere. No ja som pribral teraz, ak som prestal fajčiť a v júni som si... Keby začal behať, alebo trošku Nemôžem behať. Ja som si ináč nechcem hovoriť, nie že som buzerant alebo niečo, ale mal by si dobrú postavu. Ja viem, ja som aj mal, lenže ja som pribral niekoľko dozadu, jak som prestal fajčiť. Som behom mesiaca a pol pribral zo 75 kg na 99. Už som spuchol, ale všade ja som nabral. Odtedy už som konečne dal brucho dole, už som dal na 83. Že vlastne ak som sa rozišiel, majak sa dá s tebou dokopy rozišiel, ja som začal poskulovať. Všetko, začal som bicyklovať ten ďalší rok v lete a hneď som schudol. Lenže teraz som nabral som aj svalovú mocu, lebo vrtela robím najmä. Začal som behávať, pred rokom a pol som začal behať. Po 18 rokoch, hneď na pretekoch, no a len som si dojebal nohu jednu, potom som si v júni, to čo sme mali tú potičku, čo sme skončili na polícii, všetci, tak na druhý deň som si rozjebal koleno, vyklbil. Na pumpe očistím. A odtedy nebehám, nemôžem behať, odtedy som pribral znova, vieš. Ale ja už keď budem cvičiť ďalej, tak ja už neschudnem na váhu až tak. Ja schudnem na objeme, ale ne váhou, lebo svaly sú ťažšie jak tu. Takže ja keď naberiem na svalu, tak ja budem ťažší. Preto tí kľúďaci to majú také váhy jak hovado a nie je ani taký veľký. Necelých 9 minút. Raskal. Ten bude spať. Kde teraz budeš spať? Ten láhne. Ale ty myslím. A ja? No, pes láhne bazde. Ja som mal takého psa, že ten aj na ďaždi spal vonku. On zapadal aj snehom. Marata spí u nejakej Aleny. Neviem, kto to je. U Aleny? Dobre. Neviem, kto to je. No, Alena bude Alenko, ne? Neviem, kto to je. Lebo aj keď bývala u toho Peťa, nechcela vedieť, že so mnou chodí. Tak vždy bola u Šanely. A ja vedľa nej som u Šanely. A Peťo v tomu veril, vieš? Ja neviem. Hovorím, ja by som už jej neveril, čo? Moja vlastná skúsenosť, ja by som jej neveril. Takto, keby sa vyzlieka predo mňa a povie, že je ženská, čo má piču, tak ešte rozmýšľam, či má pravdu. Či ma neklame. Ja už jej tak verím. Ja už by jej neveril nič. Žila je u nejakej Aleny, ktorá má dieťa a 5 psov. V jednom byte. Jeden byt, 5 psov, jedno dieťa, Alena a ešte Mária. Čo ste, hore? Neviem. A hnevá ma ono s tým, že napríklad toto, čo mám, to mám fakt z epilepsie. Odpadol som. Neviem, ja som išiel do kolečka, húčal si tam jak oné, ja som nevedel, že to ty. Išiel som popri škôlke, popri plote, vieš, zo 6-5.
Ale počul som jej hlas zrazu.